Ale odmiany, ktorý vám vyhodí, makery, mixu, ktorý sa vyhodí, máte bez odtolivných.
Ježiši, ale... Úžasné. To bude. A to dobre bude. Tátek, tak. No. Umúčenie Krista tam. A nie, čakanie na Godota. No. Dobre. Na Peťu z polachtujem. Dobre. No to nejak zle pán vymysol, lebo nie sme ešte namaľované. Teda vám to netreba, ale na hej. Môžeme to aj zdať. Prijedím vám to troška. Ako mi to asi nerastlo vlastne. A ja? Hej, u Peťa si už aj tak dávnejšie. No však ten vlastne boli vtedy spolu v tej onej cukrárni a ona ešte nič neurobila. Zavadzam, že? Ale áno. Nie, som sa rozhodla, že zavadzam. A ešte je on. Ja! Môžete. Tie sa vlastne vtierajú, toto je vzor po nich. Prepáč, ale musím, to je pravda, keď si to nikto nepovie.